takisto tento priestor používame aj pri prijímaní hostí, respektíve keď sú nejaké podujatia alebo nejaké konferencie. Si tam kúpila niečo? Ja, ale išli okolo dlaň. Chcem pozerať. Rýchlo auto. Pozrieť ceny. Aspoň pozrieť ceny. Iba jeden odchod stačí. A ešte si poďte nazvala taká niečo? A však teraz je ešte ona, je sa nájdiš. Ešte robí asi. Do 12. Ja som napísala. Len pozrieť šipky. Skončili. Rýchlo. Dobre, má informácie, ale tak presne, čo hovorím, pretlmočí presne, čo mám robiť. Lebo viete, niekedy sa môže stať, že lekár má fúzie, škaredé zuby a tak ďalej, nedá sa odzerať a nepočujúci sa potom cíti výborne, keď tam má tú nočničku. Ona dávno nevedela, čo má robiť, nerozumela, nevedela, ako si to vybaviť, bola doma. A teraz, bohužiaľ, má rakovinu, napečenie, rozšírila sa na plúca a keby predtým bola vedela a chodila s tlmočničkou, mohla zareagovať skôr, mohla tam byť včasná prevencia alebo včasné diagnostiky. I